Čaute, pri ďalšej epizódke. V dnešnej epizódke si pozrieme, ako nám začalo švitoriť vo veži. Čo momentálne sme zistili v minulom dieli. Čiže Alice má nejaké psychické problémy, tak sa zdá. A začali sa mu tam objavovať zážitky z nejakej bojovej misie. Z akej? To sa hádam dozvieme ďalej. Momentálne stále hľadáme jedného chalaniska. Samozrejme, dôkazy máme všade naokolo, takže môžeme sa pustiť do toho. Takže sme sa ocitli zase v lese, samozrejme je tu tma. Náš verný kámoš, Bullet, ten nám pomáha na našej misii. Pohľadkáme, lebo si to zaslúži. A asi by sa nám hodila aj baterka. Takže, kde máme ísť? Tipujem, že týmto smerom. A uvidíme, čo tam nájdeme. To som veľmi zvedavý. Sa nám... O, počkaj, voľaké auto. Wow. Kde je to auto? Čo máš, kamarát? Čo si mi doniesol? Ďalšiu fotku? Všemysl? Takže máme ďalšiu fotku. Neviem, na čo nám slúžia tie fotky, ale tak hádam sa to dozviem. Fuck. Nie. Veterné víry. Jaj, to není dobré, to není dobré. Čo, Bullet, čo si našol? Kade mám ísť? Ukáž mi cestu. Áno, idem, už idem, vydrž. Da ist ja Haluz. Wait, is that a railroad track? Let's see where it leads. Signal Camp A. Camp A, a gde mám, ale jako... Ísť. Že by sme skúsili nejakú túto stranu? Lebo tá druhá strana sa mi vôbec, ale že vôbec nepáči. Čo to bolo? Bullet! Čo je, kámo? Kde si? Čo je? No poď. Počkaj, ale... No jasné, musel si si to tam označiť. No nevadí, tak ideme tady to. A uvidíme, kam nás to zaviedie, že? Alebo sa budem musieť vrátiť. Počkaj. A se SMS-ka do mi píše. Hlasová správa, samozrejme to neviem pozrieť. Jak sa to pozerá? Hlasová správa, ale od koho? Hlasová... A to nemôže ísť rýchlejší. Neviem, netuším, nezájem. Ideme tady to po moste. Ale to vôbec nevypadá pekne. Ale akože atmosféra je sakramensky strašidelná.
Poisky. Psa máme tu. A kde tu ty kolejnice? Railcard. No objavil si Ameriku pri tejto drezine, no? Čo ti poviem? A ako, čo teraz s ňou? Ja, tak teraz si na ňu vylezíš, ale srobra líst nevíš. Takže inak. Bože, je to ovládaní. A, ideme. A pani ho máme tu. Takže ide, kam. Čo je bullet? Normálne máš nepríjemný pocit, že voľa za nama je. Oooo, aká tma. A ako to... Prečo toto takéto? To sme zabrzdili. Don't stop, buddy. I didn't know there was a locking operation out here. Stopped giving out permits in the 60s. This is ancient. Čokoládka je tu a ja by som mal ísť s tým asi voľačo urobiť. Lenže nemám zdání, čo by som tu mohol spraviť. Looks like some kind of a winch. Gotta be a way to turn it on. Aha, takže... Mal by som to... How the hell did they get here? Katolík. Ďalší katolík. A to ide o voľakú sektu. Áno, Bullet, hneď som tam, len sa tu troška... Pokúkam. Ďalšia gazeta. Wow. Stroj. Alright, here we go. Now, it's pretty basic, actually. First, need to ignite it, like this. Alright, then, now the donkey will begin to pull, okay? So pay attention to the pressure. You need to keep the needle in the green zone by turning this valve, right here. Now, once you're done, you put the fire out, and you close the pipes. I left you some notes here, in case you run into any trouble, okay? Aha. Takže ideme maturovať. Ak to bude zaujímavé. Počkaj. Jako to chalan žíkal. Najprv by som to mal zapáliť, ale čím? A nemám tu ani budík.
Voľado mi to urval. Steam's escaping. Pressure's not gonna build up. It's a valve, but the handle's missing. Chybí rukojeť. Takže potrebujeme ventil a rukojeť. A máme dom otvorený. Wow, tak je. Počítaj mi to. To kôň a vezmi si tento potrebuješ. Do kôlne? A kde je kôlne? The main engine looks promising. Maybe there's some spare parts left. You are here. Wow! Sklad údržby. Bíla tábor. Sklad údržby. Ty brde, tak ja to čo budem musieť všetko nájsť. No dobre. Tak ideme hľadať. Ako to bolo? Musím sa držať kolaiska. A mala by tu byť vy... Prečo mi zaslabne baterka? Čakaj. Ale však tady to som došol, ne? Aj! Bullet, nevalaj sa tu. Bo tam voláky most? Čumil som do tej mapy a ja som tam žiadny most nevidel. Musím si to ísť pozrieť ešte raz. Nemôžem si tú mapu zebrať ze sebou. Tam to nájdem. Tu máme ten stroj. Camp B. A ja by som mal ísť. Tady je to. Á, tu svíti voláčo červené. Stick to the light, buddy. Should be safer this way. Hope it's still standing. Wow! A už máme kámoša. Kde si? Bullet? Bullet! Ešte bullet. Všetko OK? Môžeme ísť? Takže tady to. Aha, takže tu si strážil cestu, aby som sa sem nedostal. Tu je tá kôlňa. Kamaráde, tak ale takéto veci. Čo to je? Koza to tlaku.
tak... You are here. Takže musíme pokračovať. Skladbu držby, takže musíme pokračovať. Ruka, čo je toto? Čak ale v poradečku, kámo. Že sa tam nevejdeš. Tak ale... Neser, mňa vlaženo. You are here, ty si tu v tej kvôli, čiže musíme ísť na spák. A musíme pokračovať. To začína byť zaujímavé všetko, takže mi to ukazovalo takto a tam by mala byť odbočka smerom do neho. A dúfajme, že to nebude ďaleko. A ďalší generátor. Wow. Kde si? Kde si ty šmejd? Tam si. Kde si bule? Musím sledovať toho psa normálne, nevidím, kde je čo. A, už začína byť bližší. Tam si. Kámo, tak ale. To je napínavé, to je napínavé, to za mňa normálne robí. Bulet! A tu drezinu je. A, máme kľud? Fajn, máme kľud. Čiže, počkaj, teraz by som mal ísť, aj tu je odbočka. Tady to. Tady to. To sú hnusné zvuky toto. Ale že vážne hnusné zvuky sú toto. To všetko praská. Wow, tak ale toto není dobre. Vypadla nám elektrina. Ako bullet, ako nič proti tvojej... radosti, ale tak myslím, že máme problém. Hasla nám elektrika. A tu sú v predeli poisky. Dočkaj, čo tu vlastne hľadám tuto? Ja som normálne zabudol, že na čo som sem mal ísť. Srnutí súvislé dôvody pro doporučení. Pacienta priviedli jeho rodičia kvôli sebestredným záchvatom paniky, nespal z telo, spal si proti dramatickým udalostiam. Navrhujú 3 terapeutické sezóny týdne. Během počiatného rozhovoru som byl schopen určiť nasledujúci pacient sa aktívne vyhýba vyvolaní kritickou udalosti, od tej doby mňa sugestívne noční múry, môže to byť obranný mechanizmus. Prejavuje emočný znecitlivený, iracionálny agresia, disioci... Čo? Disociaci. Spojenosť s touto udalosti, obecne veľmi nervózny, možno nediagnostikovaná úzkostná porucha. Takže tu máme prvé psychické problémy. Tak ale... Čo tu ja vlastne? Hľadám!
bordel. Kvámo, to ti zebrali toľko desek. Čo to je? Each one is more twisted than the last. Ďalšia figurka. Koľko ich tu vlastne je? Ty vágo, nie, že sa tu zase stratím. Ja si myslím, že toto by som nemal byť. Aha. Slepá ulica. Bullet, mohol by si mi prosím ťa pomôcť a mohli by si ma ukázať cestu? Lebo takto to nevyzýva dobre. To by som chcel vedieť, na čo sú tí one figurky. Už mám 3. A že nemám šajnu, že na čo sú. Kámo, hľadaj. Počkaj, nie. OK, seek. Baterka. Môže byť tady to? No, uvidíme. Ja som. Keby tá baterka bola aspoň silnejšia. Tak ale tu mám za čo hľadať? Čo tam vidíš? Neviem, asi sa vrátim naspäť, tu nenájdem nič. A zase tma. Milujem tmu. Musím sa držať kolajnic. Tu počujem potok. Kamp B, ale však tam už som bol, ani som tam nenašol. Figurku, jednu figurku som tam našol. A prdlačku z toho. Kámo, to je jaké rozsiahle. Aha, už som zas naspak. Generátor ide. A nenašiel som ani jednu vec z toho.
close the valve somehow. Something can be screwed onto this pipe. Tak ale bez toho sa vypohnem. Sakra. Musím si to prehrať znova. No ukáž mi to ešte raz. Takže potrebujeme budík a kolečko. Že ani jedno z toho nemám. Asi sa to idem pozrieť na mapu. Tábor B, ale však tam som bol. Sklad údržby, aj tam som bol. Píla. Tábor A. No nič, ideme to pozrieť ešte raz. Musí to tam volade byť. Je, tu sú dva párne stroje. Aha. To som si až teraz všimol. Takže tu sú dva párne stroje. No dobré. Sú dva párne stroje. Super. Kámo, ale tá atmosféra tejto hry je fajnová. Normálne sa mi to páči. Potom mám v zálohe pripravenú ďalšiu hororovku. A tá sa volá Distrain. Distrain 2 a našiel som aj češtinu do nej. Takže musíme ísť do tábora B. Ale čo tie diany som našiel len ten zdrab papiera, nič inšie som tam nenašiel. Ale tak, počkaj, ja som mal ísť tade to, pane bože. Počkaj, a tieto kolenie tí sú predtým neboli, alebo boli? Maintenance sheet. Jasné, jasné.
Však tu som bol a tu som našiel ten zdrab papiera. Počkajte tam. Á. Volať. Dobrý chlapec. Dobrý. Dobre, to by sme mali. Takže teraz by som mal ísť kam? Kde som sa mal vrátiť? Ako to tam bolo? Mal by som ísť asi tady to? Jak to tam bolo? No vidíme, keď tak si dáme zase kolečko znova. Ale máme budík na mašinu, to je hlavné. Camp B. Čiže v tom Camp B by mala byť ďalšia súčiastka, alebo... ďalší parný stroj, lenže ten budeme musieť asi... mi sa na toto vrčí, ale nesvíti to. Taká práce. Nevadí, dojdeme na to. Uvidíme čo aj ako. A tajto dúfam nestretneme toho červeného blikajúceho panduláka. Lebo by to bolo kapanie, by to bolo zlé. A tu by som mal nájsť druhý parný stroj a malo by tam byť kolečko. Ak si dobre spomínam. Čiže teoreticky ja sa tu... aha, tu je lama. Ja sa tu moc nemám čo... jedovťahu som zamýkol, ale znovu aj zimom vrávky prebehli po tele, keď som tu zbadal túto kvetinu. Sakra práce. Tam bude slepá ulica, tam sa nedostanem nikde. Mám potrebovať kolečko. Zavede nás pak, že ja potrebujem ísť. Tade to? Počka, tade som už išiel. Ukážte to, kam pôjdeme, tade to? Bullet, hľadaj. Ok, seek. Takže ten pes nič nenašiel, čo? Prečo ideš tam? Tade to? Si si istý? Počkaj. Ale no tak bullet.
Počujem tu potok. Prečo idem ďalej do lesa? Keď sa potrebujem dostať ešte k volačomu. Aha. Čo sa deje tomuto? Nepustí. A samozrejme typujem, že zase sa tu stratím. A budem to musieť točiť asi odznova. A to sa mi ľúbi, ak môžem prechádzať kríkmi. Come here, boy. See if you can find something, buddy. Ale nie, zase som sa stratil. Bolet, čo takto cestu mi ukázať? Ty si tu nuchací pes. Ale dobre sme. Počkaj. Vidíme, kam nás to zavedie. Takže tlakomer máme. Potrebujem už len kolečko. Čiže tam som bola čo videl. Hen. Ja to musím celé obísť. Takže znova. Vrátime sa do kempu a uvidíme, čo tam bude. Potrebujem už len to kolečko, no je to kolečko, kde ho nájdem? Že by som mal ísť na tú pílu, alebo ja neviem. Počkaj. Není to to... toto? Toto nebude. No nič, dáme si kolečko do tábora. Potrebujem pozrieť ešte oné. Savmil.
Without a handle, it's letting the steam out. Toto tu mám, ale potrebujem to kolečko ešte. Tady je to... Kde sa dostanem? Do prdeli jedine. Ukáž, počkaj. Ukáž mi to ešte raz. Párny stroj v tábore B. Lenže ja som tam žiadny párny stroj nevidel. Sklad údržby, tam som našiel tione. Párny stroj... Je, počkaj, však tam som bol, ale ja som tam žiadny párny stroj nevidel. Ja som tam žiadny párny stroj nevidel. Ježiš, to bude na dlho sa tam motať. Čak, ale nejdeš. Kámo, kde ideš? Najprv musíme oné. Ísť do toho tábora B. Toto nie, tam sme našli to oné a ja potrebujem ísť do tábora B. A tam bude volať žebra aj druhý párny stroj, lenže... Kde? Tam by mal byť druhý párny stroj. A ja určite budem musieť pozrieť tú kazetu. Určite ju budem musieť pozrieť. Ukazovalo to, že koniec trate je a potom tam bola de vzadu. Kolej. Tá končí tu. A tu je druhá kolej. Že to ono bude tuto volaj? Určite na 100%. Kde by mi to cestu neukazovalo? Každý záznam ešte raz. Kde to tam je miesto? Tam je to uzatvorené, tam sa asi nedostanem. Ja nechápať tomu. Prečo ja mám tušáka, že budem musieť ísť po tom rozpadnutom moste? Kamaráde, a... Elis by si mal zaobstarať silnejšiu baterku, lebo táto je na pivu. Slabá je. To takéto tmy...
slabá. Ani káble nás nezadržá, jak tak vidím. Svítiš si pod nohy a nič nevidíš. Nič nevidíš. Počkaj, žeby? No konečne! This one is barely holding up. See if there's anything to salvage. Tak. Ale čo? Daj mi to kolečko. This should do it. No, takže máme kolečko. Výborné. Kade som sem išiel? Ale že tade som prechádzal, to tam vôbec nebolo. Kámo, tá hra si robí... ...ze mňa srandu. A to je bol aký dom. God, I'm so sorry. Jaj, to on nachádza ty psie poznámky. Či psie známky zo svojho oného. Jaká mi to staré oblázno, bylo zaznám nejaký nesmyselný chmieny, ale videli sme to. Videl som to opravdu dokáže, skrze mi vidieť stvoření, ktorá sa schováva i vetmi a zústava i bez povšimnutí. To ti umožní vidieť, co je neviditeľné pro oko. Díky, nie si navždy mu dívať. Na své žichy nedovolí im zapomenúť. Wow. Super. Dohrávajú sa tu príbehy. Čo je tam, Bullet? No nič, ideme naspak. Máme všetky diely, čo sme chceli mať. Tak ale však ja som, počkaj. Tak ale ideš dole? Tak ale čo som sa... Zasekol? Nemohol som sa zaseknúť, že tady to som došol. Aha, pozri, normálne ma ti ma to nepustí. Jaj, takto, pardon. Ja si to nevšimol. Musíme ísť naspak. Čo je to tu? Nájdem tu volačo. Nie, to sú tí skrafované poisky. Dobre, ideme opraviť aj ten oný generátor. Nech tu môžeme... ...posunúť v príbehu ďalej. A uvidíme, čo nastane. Kámo, ja sa tu zamotám teraz, to bude, že kúca paca. Počkaj, to je cesta k tomu mostu, my musíme ísť naspak. Ideme tady tu, po kolejničkoch. A uvidíme, kam sa dostaneme. Celkom zaujímavá hra, no mi sa mi ľúbi, no mi sa mi ľúbi. Také tu veci fajné. Ale tma je tu dobrá. Ešte, že mám Afanio, ktorému sa občas nechce čuchať, ale tak... Čo už. Ale ja som si bol na 100% istý, že na tom míste one tam tí klady neboli. Však som tady prechádzal. To som sa vážne musel vrátiť. No dobrož. Takže ukáž, jak ten časostroj funguje. Tak ale mi nehovor, že... Však za to. Však za to, kámo.
ako čo teraz? Nemám zapalovač? Almoský propsy. Ukáž, dáme mu. Bullet! You want one of these, buddy? Čo ešte potrebujem? Autičko, baseball figurka. Nášivka, to mi nepomôže. Rozbí, vražda, pohreb, stroj. Mi nepomôže. Poznámka, svetlo, plán, poď. Seznam položek. To asi robíš prďo, že toto všetko potrebujem. Som sa naplašal, že to budem potrebovať. Poznámka psychiatra. Na čo som to zebral, to neviem. Čo teraz však? Ventil mám? No počkaj. Čo ešte potrebujem? Dobre, že ma to napadlo. Takže čo to potrebujem? Zelenom to držať, čo? Počkaj, ale on hovoril ešte o vlaky. Páky? Sa to hýbe. Halušky. Dammit. Okay, let's fix this thing and try again. Without blowing the gauge this time. Počkaj. Aha, takto. Clear.
Hop on, buddy. Back on track. Now let's find that bastard. Ja sem to zvládnul. Dočkaj, ale teraz by som to mal zavrieť, ne? Podľa inštrukcií. Nasrať. Ideme ďalej. Takže kladu máme preč. Samozrejme, zase som za tú hodinku motal, aby som našiel všetky veci. Ale tak, dospeli sme do bodu, keď ideme sa voziť ďalej. Ukáž. Kámo, to nastupuje do... A jedem! Kupčedu! Mi tam ukazuje bodečko, či tam bola čo bolo, alebo... Prečo spomaluješ? Však ideme ďal, ne? Wow, normálne sa mi to ľúbi. Po starom moste, dúfam, že sa s túto kocápkou sa to nedodol. A môžeme pokračovať ďalej. Či tá mašina nemôže ísť? Asi nie. Že by sa nám už konečne blížilo svetlo? Wow, no jo. Zaujímavé, vždy keď splníme nejaké oné, tak máme buď svetlo alebo deň, ale tie ťažšie veci sú samozrejme v noci. Je veterný mlyn, ale tam nebola čo. Vysavači naražajú do tej drezy. Aha. Wow. Ja môžem tomu pridať? Nemôžem tomu vypáliť. Tu má vidieť plyn vo lade. Ešte trochu. Všetko mi tu bliká, všetko mi tu ukazuje. A tak uvidíme, kde nás to dovede. Čiže to nie. Takže konečná. Naša zastávka. No dobre. Kde sme sa tu zocitli? V inej časti lesa a samozrejme to tu nepoznám. Čiže by sme sa mali ako zlaté pravidlo držať. Jasné, zase mobil. Ja. Alan, what's going on? Are you okay? It's nothing. And everything. Yeah, I know I'm not making any sense right now, but that's the thing. I think I'm starting to lose it, Jess. I see things and I don't even know if they're real or not. I don't know which is worse. God damn it, Ellis. I can't do this again. I'm sorry, but I can't. Jess, please. I need you. You need help, Ellis. I tried to be there for you, I really did, but you keep pushing me away. Keep going deeper and deeper. Jess. No, Ellis, I'm sorry, but I won't let you drag me down with you. God damn it.
Yeah, I'm sorry, I'll call you later. Wow, takže má voláke nezhody s frajerku. Kámo, aby som chcel vedieť, že jaké, akože Elisovi šibe, vyvoláva volákomu stále, alebo mali nejaké pletky s inými osobami, ako sa hovorí, že do cudzemu do posteli nevlezeš. Šoumil, šoumil. Čo za to tam trase? Áno, Bullet, idem. Wow, by som pekne zaučal. Juch. Ukáž. Ja, že čo to je? Ono sa ti tu skotulalo drevo. Čo je? Čo je, Bullet? Čo tam vidíš? Čo to je? Pľaška. We're not leaving that laying around, right, boy? Chľast. Jasné. Chľast musí byť. Prečo mám pocit, že ma sleduje volada? Volačo? Nie je to nič. No poď chlapče, ideme. This is it. The place we were looking for. Teraz sme hľadali. Všade samé domčeky. Áno, Bullet, idem. A budí svetlo. A bola tma. Dámy a páni, takže v tejto časti to ukončíme. Momentálne sme sa trošku držali na pilu, pretože sme hľadali určité diely do kotla, aby sme mohli odsunúť drezinu. Ale tak troška sme sa pobavili, zaujímavý príbeh, zase sme sa dozvedeli nejaké detaily. Takže momentálne to teraz ukončíme na tomto mieste. Díky, že ste sledovali toto video. Ak sa vám video páčilo, lajkujte, zdieľajte, odoberajte a vidíme sa pri ďalšej epizóde.